Takže čaute ľudia, vás dneska vítam pri ďalšom videu na mojom kanále a dnes to bude z nášho serveru, ktorý sa volá, zatiaľ ešte nemáme vymyslené meno, ale keď ho budeme mať, tak ho dám do popisku. Tento server máme krátko, máme ho asi mesiac alebo pol mesiaca. No na tomto serveru hráme traja a to je Kira, Dominik a samozrejme ja, Matej. No a ja vám ho chcem dneska poukazovať a na konci vám hodím taký malý timelapse, ako si zariaďujem svoju baseku. Čiže najprv vám ho ukážem zvonka, čiže poďme na to. Teraz sa môžeme vrhnúť na prehliadku zvnútrajška, čiže ideme teraz hore po schodoch. Tu je tento spawn, ako ste mohli už vidieť z predošlého highlightu. No a takto to vyzerá vnútri, nič extra. Tuto má vlastne dočasnú posteľ Kira a ešte jeden človek, čiže Dominik. No a tuto majú čestky, hej, nejaké randomné, tuto má on čestky, Dominik. A tuto na tejto strane zatiaľ bývam ja, ale dneškom sa to zmení. Čiže tuto mám nejaké veci, nejaké diamantíky, netheriteové brnenia a tak. Nič zaujímavé, ale poďme sa vrhnúť už na tú prehliadku tej basky. Čo sme stavali spolu aj s Kirou a Dominik nám tiež pri tom trocha nám pomohol. A som na ňu hrdý, na tú basku, čiže poďme sa na ňu teraz pozrieť. A takto to vyzerá, je to v takej hore a takto to zatiaľ vyzerá, mne sa to dosť páči. Zvnútrajška to ešte nie je zariadenie a tuto máme takú vec, taký oblok, by sa dalo povedať, kde vidíme svetlo, takže tak. No a mne sa dosť páči táto bejska, hej, aj znútra, zvonku nie je až taká pekná, ale znútra sa mi páči. A ja vám tu teraz hodím taký timelapse, kde si budem zariaďovať čestky, dám si do nich nejaké veci a dám si tu aj hlavne čestky. Ale ešte predtým vám ukážem niečo z vonkajška a to je ten portál a takéto veci. Ešte sa tu stavajú farmy, hovorím ako tento server je úplne nový, stávame tu farmy, tuto sú na kurence a tuto máme zatiaľ sliepky, kravičky a v nedri sme boli, ale nič také sme tam nerobili, čo by stalo za ukážku a tuto máme nejaké farmy a tak. Ale my sa môžeme vrhnúť na ten timelapse, kde si budem zariaďovať tú basku, čiže poďme na to teraz. Bohužiaľ nemáme aj time framey, čiže ten sklad nejako úplne extra neviem dokončiť, ale pokúsime sa ho samozrejme dokončiť a z dnešného videa to bolo všetko, čiže čaute a majte sa.